Dnes tu máme očakávanú novinku od Canonu, foťák pre fotografov, ale aj foťák pre kameramanov. A ja sa na túto novinku pozriem práve z pohľadu kameramana. Tak dámy a páni, toto je Canon R6 Mark III. Toto je nástupca obľúbenej R6 Mark II. Nástupca, ktorý prichádza na trh po 3 rokoch. Čo sa zlepšilo a aké sú novinky? Poďme pekne po poriadku. A ak by niekto protestoval, prečo sa na R6 Mark III pozriem z pohľadu kameramana, ja sám som profesionálny kameraman, ktorý nefotí. Takže do fotofunkcií tohto foťáku sa púšťať nechcem. Canon R6 Mark III má 32,5 megapixelový full-frameový snímač. Čiže na fotenie super, ale na video? Vďaka tomuto snímaču môžeš s R6 Mark III natáčať video v 7K. Ale v 7K vieš natáčať len v RAWe alebo potom v režime Open Gate. Áno, počuješ dobre. S touto kamerou, foťákom, vieš natáčať videá interne do RAWu, dokonca v 50p. To je brutál. Takéto malé telo a interný RAW v 7K bez akéhokoľvek chladenia? V RAWe máš na výber buď RAW štandard alebo RAW light. Ďalšie veľké prekvapenie a veľké plus, Canon R6 Mark III má Open Gate režim. Čiže vieš natáčať video z plného snímača. Takže ak natáčaš video, ktoré pôjde aj ako Reelsko na výšku, aj ako klasické video na šírku, tak Open Gate je možnosť to všetko sklbiť nejako tak dokopy a mať klasické 16:9 video alebo videu na výšku, ak z toho potom orežeš, budeš mať toho viac. A Open Gate režim môžeš mať aj v RAWe, alebo ak ti stačí H265, tak v H265, ale režim Open Gate len 25p. Čo sa týka vzhľadu. Pravá strana foťáku, ak pozeráš z pohľadu displeja, tam nájdeme karty. Jedna CF Express B karta a jedna SD karta. Takže ak natáčaš do RAWu, tak len na CF Express kartu. Na foťáku máme dostatočné množstvo tlačidiel, ovládačov, otočných voličov, čiže kto má rád tlačidlá a ich rôzne nastavenia, tak aj pri tomto foťáku si to vie nastaviť tak, ako potrebuje, nemusí len ťukať po displej. Na druhej strane nájdeme vstupy, výstupy, máme tu USB-C na nabíjanie alebo prenos súborov a konečne plnohodnotné veľké HDMI. Jack na slúchadlá, jack na mikrofón a ešte konektor na diaľkovú spúšť. A jedna novinka pri takomto foťáku máme Tele Light, alebo teda svetielko, ktoré ti signalizuje, kedy nahrávaš, ale má aj iné funkcie. Zhora samozrejme multifunkčná petica a nemáme tu žiadny stavový displej. Takže konečne aj v takomto foťáku máme profi veľké HDMI. Mark II mala micro HDMI, to veľa ľudí kritizuje. Za mňa, ak chceš používať len externý monitor, tak to vieš uhrať aj z micro HDMI, pretože ak si dáš foťák do klietky, kúpiš si nejaký lock na HDMI, tak ti nevadí ani to micro HDMI, alebo si od SmallRig kúpiš takú redukciu z micro HDMI na veľké HDMI, máš to vybavené. Ale ak budeš foťák používať v nejakom profi reťazci, kde potrebuješ veľké HDMI na posielanie signálu niekam inam, monitor pre režiséra, focus pooler a podobne, tak s adaptérmi a redukciami môže byť nejaký problém a to micro HDMI môže byť mínus. Mimochodom ďalšie plus a zlepšenie oproti Mark II, ak si pripojíš k foťáku cez HDMI externý monitor, tak už konečne vidíš obraz aj na stavanom displeji, aj na externom monitore. Na Mark II si mal displej vo foťáku čierny, obraz si videl len na externom monitore, čiže potom nejaké presné ťukanie a ostrenie dotykom na displej nehrozilo. Tu to už je možné a je to veľké plus. Ale ak pripojíš HDMI a USB-C, tak potom s tým displejom nevieš otáčať. Potom ten displej je otočný, ale nepoužiteľný. Inžinieri toto mohli nejako vyriešiť, možno prehodiť tie konektory. A opäť tu máme taký ten menší fail, že HDMI konektor je umiestnený dole. Ak pripojíš HDMI kábel a držíš potom foťák v pravej ruke a ľavou rukou si ho buď podopieraš, ostríš na objektíve alebo zoomuješ, tak môžeš si to ľavou rukou buchať do toho HDMIčka, ktorý je tam dole. Toto má aj C70, C80, tiež som to kritizoval. Možno rozmiestnenie tých portov mohlo byť iné, ale inžinieri sa rozhodli takto.
Displej je klasicky výklopný, otočný, nič nové a môj pocit je, že ten displej pôsobí nejako, že je taký malý. Rozlíšenie displeja je super, všetko vidíš krásne, ale displej má veľké okraje a tak pri formáte videa 16:9 pôsobí ten displej, že obraz na ňom je maličký. Ešte aj tie ikony, ktoré tam máš, shutter, ISO, clona a podobne, tak zasahujú do toho displeja. Keď to chceš vidieť, keď nie si to môžeš vypnúť a máš len vlastne obraz, čo točíš, ale to je môj názor. Tebe možno takýto displej a takáto veľkosť bude vyhovovať, niekomu možno nie, ale napríklad konkurencia nám ukázala, že už aj 4-palcový displej môže mať maličký foťák. Ale táto veľkosť displeja je kompromis, pretože je to foťák aj pre kameramanov, ale aj pre fotografov. Máš síce menší displej, ale máš viac otočných voličov tlačidiel. Ak by si mal ten displej väčší, tak tých tlačidiel by tam bolo menej. Čo sa týka kodekov pri videu, vieme natáčať video v H265, čiže XF Hz 422 10 bit alebo 420 10 bit a potom máš kodek XF AVC 422 10 bit alebo 420 8 bit. Pri XF AVC máš na výber okrem long gop aj intra-frame natáčanie a potom ešte máš spomínané RAWko. V RAWe natáčaš v 7K, v H265 alebo XF AVC máš len 4K. Ale 4K je krásne, je to prevzorkované zo 7K. Dokonca máš na výber aj UHD alebo DCI pri 4K. Dokonca vieš natáčať 4K UHD aj 100p, 150p tuším len v 2K. Veľa možností tu je, všetky detailné informácie nájdeš na stránkach výrobcu, tak ak ťa presne zaujíma čo, ako môžeš natáčať, s akým bitrateom videa môžeš natáčať, všetky tie rozlišenia, ktoré som povedal, možnosti 25p, 24, 50, všetko nájdeš na stránkach výrobcu. OK, povieš si, takýto maličký foťák, RAWko. RAWko bez chladenia. Koľko to tak môže vydržať? Alebo je nejaké zlepšenie prehrievania pri H265 v 4K 50? Pozrel som sa na to prehrievanie, otestoval som, čo sa dalo a vyzerá to nejako takto. 50p je väčší problém, napríklad 4K 50p v H265 vydrží Canon R6 Mark III nahrávať cca 45 minút. Potom sa prehreje, vypne a môžeš čakať nejakú pol hodinu, kým ti ten ukazovateľ teploty zmizne. Skúšal som nastavenia teploty štandard aj high, tam je rozdiel len nejakých pár minút. Skúšal som tie testy doma pri 22 stupňoch, čiže von v lete pri 30 stupňoch to už bude asi väčší problém. Čo sa týka 50p a AVC kodeku, tam je to ešte o niečo menej, nahrával som nejakých 32 minút, foťák sa prehrial, vypol. Ale ak budeš nahrávať 4K 25p, alebo ak ti stačí 4K 25p, tak je to úplne bez problémov. To som vedel nahrávať až do vybitia baterky nejaké 2 hodiny. Pri 25p sa foťák neprehrial. Čo sa týka formátu RAW, ja som mal kartu, ktorá nemá najvyššie prenosové rýchlosti, skúšal som 7K 50p RAW Lite. A robil som test takým spôsobom, že na kartu mi vošlo 8 minút 10 sekúnd, nahrával som, došla karta, formatoval som a hneď zapínal nahrávanie. Takto to išlo dookola a bolo to úplne bez problémov, až kým sa nevybila baterka. Nejakých 1 hodina 40 minút som vedel nahrávať v tom RAWe, čiže RAWko úplne v pohode. Ale jedno veľké prekvapenie. Ak si kúpíš aktívny ventilátor od SmallRig, ventilátor, ktorý jednoducho pripojíš dozadu na displej, nemusíš ho tam nejako lepiť, len ho tam zacvakneš. Musíš ho ale pripojiť k nejakému zdroju cez USB-C, dajme tomu powerbanku, externú baterku, alebo keď máš foťák v rigu, tak to pripojíš na V-mount baterku a tam ťa potom čaká prekvapenie. Ventilátor chladí foťák a už aj 4K 50p 422 10 bit H265 nie je žiadny, ale nie je až taký problém. Foťák stíha, alebo teda ventilátor stíha ten foťák pekne chladiť. Nahral som cca hodinu 15 v kuse, naplnil som kartu, ukazovateľ teploty sa ani nezapol. Mal som ale foťák prepnutý na tú high teplotu. Čiže ak vyslovene potrebuješ natáčať 4K 50p, kúp si tento ventilátor SmallRig
a prehrievanie nepríde po 45 minútach H265 v 4K50 ako bez tohto ventilátora. Foťák sa vie pekne chladiť, dokonca baterka potom, ktorú som vytiahol z toho foťáku, bola studená. Skúšal som potom aj kodek XFAVC. Bez ventilátora R6 Mark III 32 minút foťák sa prehrial, s ventilátorom to dalo nejakých 80 minút a potom došla baterka. Ešte možno nejakých pár minút by ten foťák zvládol, potom by sa prehrial. Ale 32 minút a dajme tomu 90 je už trošku rozdiel. Kodek XFAVC je náročnejší, ale ventilátor jednoznačne zlepší tie časy nahrávania a chladenia toho foťáku. Nesmiem zabudnúť, že R6 Mark III má stabilizovaný čip. Čiže máš vo foťáku internú stabilizáciu a tá funguje skvele. Nemal som žiadny problém pri natáčaní videa, skúšal som natáčať s objektívom, ktorý mal stabilizáciu, aj s objektívom, ktorý nemal, s 50 1.8 RF-kovou a foťák to zvládal super. Tá stabilizácia vo foťáku za mňa je úplne v pohode. A ešte, ak by si to chcel nejako mať viac, tú stabilizáciu, tak si vieš zapnúť digitálnu stabilizáciu. Tam máš dokonca možnosť Enhance, čiže vylepšenú digitálnu stabilizáciu. Trošku to kropne obraz, ale ak fakt potrebuješ brutálnu stabilizáciu z ruky, tak to vie pomôcť, ale ako hovorím, stabilizácia vo foťáku ti v pohode umožní natáčať z ruky. Čo sa týka ostrenia Dual Pixel CMOS AF2, absolútne žiadny problém. Či ostrenie na človeka, ale aj napríklad na zvieratá, na predmety. Tu som napríklad robil záber na holuba, kde na displeji som videl, ako to drží oko toho holuba. Aj keď sa, dajme tomu, človek otočí, tak ten foťak vie, že to je človek, drží si hlavu. Čiže s ostrením žiadny problém nebol, ani čo sa týka nejakého trackingu. Čo je výhoda a čo ocenia filmári, máme tu C-Log 2, C-Log 3. Čiže následný color grading natočeného materiálu bude bezproblémový. Ja som všetko natáčal do C-Log 2. Takto máš najväčší dynamický rozsah, ale ak nie si fanúšik gradingu alebo nevieš, ako sa to robí, máš na výber aj štandardné color profily. Čo mňa zaujalo, tak vieš si zapnúť napríklad false color, to je funkcia na expozíciu, aby si videl expozíciu danej scény, kde presne vieš, čo je ako naexponované. Používa sa to v profi kamerách, máme to aj tu, v takom malom foťáku. Ďalšia vec, ktorá ma zaujala, môžeš si zapnúť nie že histogram na kontrolu expozície, ale zapnúť waveform a dokonca RGB farebný waveform. To znamená, že ak si vyvažuješ bielu vždy na danom mieste manuálne, tak podľa RGB waveform to budeš vedieť lepšie vyvážiť. Ak sa ti niekedy stane, že niečo natáčaš, pozabudneš sa, stlačíš rekord tlačidlo trošku neskôr, tak v R6 Mark III si vieš zapnúť pre-recording funkciu, kde foťák nahráva ešte skôr, ako ty stlačíš to tlačidlo rekord. Vieš si nastaviť 3 sekundy alebo 5 sekúnd, funguje to skvele. Čiže ak ja stlačím rekord, tak sa mi záznam uloží na kartu ešte o 3 alebo 5 sekúnd skôr, ako si to nastavím. Toto je super vec, za toto Canon palec hore. Inak všimol som si, že pri C-Log 2, čo sa týka ISO a low light, 800 je základné ISO, na ktorom máš najväčší dynamický rozsah. Napríklad 5000 ISO dosť šumí, ale že dosť, brutálne. Ale potom 6400 je čisté. Neviem, či to je nejaký dual base ISO, alebo tam príde nejaká redukcia šumu, ale v 6400 je oproti 5000 jedna báseň. A dokonca ďalej aj po 12800 je to celkom v pohode, čiže low light za mňa na R6 Mark III je dosť zaujímavý a je na tom dosť dobre. Čo ešte povedať o R6 Mark III? Je to hybrid foťák na foto-video. Ja fotograf nie som, ako som povedal, neviem povedať, aký je tento foťák pri fotení, ale na video za mňa super. Cena je priaznivá, ostrenie super, stabilizácia super, kodeky super, OpenGate, RAW, krásne 4K, dokonca aj to prehrievanie sa dá vyriešiť. Tak čo ty na to? Ja na recenziu som mal sample kus, čiže nejaké chybičky sa môžu ešte ďalším updateom firmwareu odstrániť. Ak si chceš Canon R6 Mark III kúpiť, tak aqt.sk, dokonca aj ten smolik ventilátor nájdeš na aqt.sk. A čo ty povieš na tento nový Canon? Páči sa ti, nepáči sa ti, napíš do komentára. A vidíme sa na budúce. Čau.